Zamilujte sa aj vy do krás Oravy. Vravím manželovi, že bože, tu je tak krásne, že ja sa nechcem prísť zasa zostarnúť. Naučte sa čalúniť. Teraz máme taký špeciálny nástroj, že kozinoška. A čarovať s bylinkami. Áno, miešame, pozrieme, či je to dosť husté. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.